Eto ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia a šach. Dnes nás čaká chess tempo. Dajme sa hneď do toho. Sme čierni, máme dve veže a strelca. Super má tiež dve veže a strelca spolu s dámou. Je to jednotiahový mat na poli H1. OK. A tento mat má aj špeciálny názov. Je to mat pri Damianovom strelci. A je to taký mat, keď dávame mat dámov na okraji šachovnice a táto dáma je krytá so strelcom, čo bolo aj v našom prípade. Úloha číslo 2, sme čierni, veža, jazdec, super, veža, strelec, sme vyrovnaní. Na tohto jazdca utočíme dvomi figurami. Keby sme tú figuru zobrali jazdcom, tak prídeme o vežu. Takže zobereme toho strelca na C1 vežou. A zoberieme vežu. To je počítanie. S tým mám niekedy problémy. Úloha číslo 3. Máme vežu, strelca a dámu. Super. Vežu, jazdca a dámu. Čo zahráme? Môžeme dať túto dámu do väzby. S vežou z G1. To bolo využitie väzby. Väzba nastane vtedy, keď napadnutá figura sa nemôže pohnúť bez toho, že by vystavila útoku cennejšiu figuru alebo poličko za sebou. Tu, na tomto príklade, nemôže čierny vziať bielu dámu, pretože by mal šach. Kráľ sa považuje za cennejšiu figuru, samozrejme. Slabšiu, čo sa týka útočnej sily, ale najcennejšia figura. Bez kráľa sa jednoducho nedá hrať. Úloha číslo 4. Sme čierni, máme vežu a jazdca plus dámu. Super má vežu a dvoch strelcov, čiže má o ľahkú figuru viacej. Ale môžeme dať vidličku a získame mu dámu. A dáma je naša. A dúfam, že posledná úloha. Sme čierni, máme dve veže jazdca plus dámu. Super má vežu, dve ľahké figúry plus dámu. Takže vyhrávame o kvalitu. Tento strelec je napadnutý dvomi našimi figurami. Krytý je iba dámou. Takže môžeme toho strelca vziať. Navyše tým ochraníme aj vežu, na ktorú útočí superov jazdec. Takže bereme toho strelca. A tým končím túto lekciu. Úspešnú lekciu, pomaly sa blížime k 1000. Je čas vypariť sa.